Kurióznu situáciu musela riešiť britská pobočka najznámejšieho reťazca s rýchlym občerstvením. Reklamný... Čo to je? Banner? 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 To je ako billboard v podstate, hej, ano. Také niečo. No, ktorý lákal zákazníkov na kúpu chrumkavého burgera, umiestnila spoločnosť hneď vedľa krematória. Miestní zúria, iní sú pobavení. Je to nevkusné a som si istá, že smutiaci pozostalí toto nebudú chcieť vidieť, až pôjdu do penthouse na pohreb a kremáciu svojho blízkeho, vyhlásila žena, ktorá v rovnakom krematóriu minulý rok zrejme pochovala svoju svokru. Spoločnosť fastfoodového reťazca sa ospravedlnila a ten banner dala odstrániť. Ja si myslím, že tak, ako je to také, no čo ja viem, no ale nemyslím si, že by to hneď každý nejak dával dohromady a tak, lebo sú aj horšie prípady. Náš kamarát Janko Snopko je zberateľ takýchto panelov a nápisov, ktoré pravidelne sa objavujú priamo na plote cintorína pri žiari nad Ronom. Hej, čiže len z jeho, Janko, pozdravujem ťa, archívu vyberám na plote cintorína nápis Peter Cmorík opäť medzi nami. Alebo v lete. A teraz všetci do žatvy. Rovno, hej. Čiže to je podľa mňa ešte horšie. A ja mám tiež z minulých všech svetých novinku. Parkovisko tesne teda pred vstupom už do toho cintorína. Tabuľka na takom stĺpiku pripevnená a na tabuľke stálo Nezdržujte sa tu dlho. Jasná vec, že nejaký chlapík dopísal aj váš čas príde. No, čiže mne to nepripadá také. Linco Šikula spomínal, že v Dubovej tiež na cintoríne na plote bolo napísané Stávajte starý, mladým sa nechce robiť. Ale tak to je to heslo, to je ja si ale myslím, že tá reklama nemohla fungovať od začiatku, lebo všetci vieme, že nikto nemá rád veľmi pripečené mesko. Skôr tam teda mohli dať, že medium alebo well done, alebo úplne najlepšie, že z pece do pece. Ale mne by sa zase páčilo, že keby že som zomrel, že teda nie, to by sa mi nepáčilo, ale keby, ak by som teda zomrel, tak by som akože ešte predtým, že viem, že idem z obe, tak by som akože zjedol celý sáčok popcornu, ale ešte nevypukaného. A potom nech ma spália. To by bol spektákel. To by bol, nie? Mišo. Toto je. Akože by zavreli tú pec a ten, čo by púšťal gombík. Čo to tam púka? Ale tam vôňa po tom krematóriu. Ježišmária. Je to úžasná téma. Ja som sa zamyslel nad touto témou a som si spomenul, že niekedy som čítal dávno, že sa stal prípad, že jeden z tých vysťahovalcov, čo v 30. rokoch niekedy opustili za prvé republiky ešte svoju krajinu, umrel, spopolnili ho a poslali to domov na Slovensko. Vraj na Oravu, ty by si mohla o tom niečo vedieť. A oni dostali tak v tom, tej peknej úrne, no tak z toho urobili kašu a zjedli ho. Ja som napríklad počula, že v Bulharsku pri krematóriu je bufet. A vraj tam predávajú čokoládové rakvičky, čiernu kávu a rakviu. Ale ešte, ja mám... Je čas od tejto témy odísť, posledná myslím. Posledná vec, lebo kolega Jakub Citron, ťa pak pozdravujem, si zase všimol, že pri Martine je krematórium, ktoré sa volá Fénix. Čo je úplne najbizarnejšie, podľa mňa. Najväčší fór, čo bol v nedalekej malej dedinke od nás, kde odkiaľ pochádzam, boli lokálne voľby komunálne. A kandidoval tam jeden chlapík za starostu a tomu vymysleli jeho kamaráti slogan, že je dôležité mať všetkých 5 pohromade. A on to tak hrdo dal, že to je pekný slogan a nedošlo mi, ak si som robia srandu, lebo všetci v okolí vedeli, že v mladosti prišiel o jeden prst. Takže...